Len sa neboj, mama. Tuto sa môžeš ešte držať. Toto sú také krivé tyče. Tuto ruku sem, takto. Mama, musíš veľmi opatrne, lebo tu je samý drôt, stožiar, sama anténa. Mnoho je? Mnoho. Mnoho televízorov? Áno, mamička. Tak strašne chcú ľudia vidieť. Bože milá, tu je vzduch. Vetrík. A ako vyzerá slnko? Milo. Prosím, mama. Vidieť slnko, Milo? Necítim teplo. Tak to, mami. Tam, kde bolo slnko, je strašná tma. Zo slnka ostal už len kúštik. Preto nehraje. Ďakujem. A je jasno? Kde je Bela? Ano, mama, jasno. Kde ideme? Tu je stena, mami. Opri sa. Tak. Vietor tu nefúka. A je naozaj jasno? Áno, mami. Obloha Belasa. Tam je fialová. Tam červená. Tam tmavomodrá. To je jistě pekné. Jsem rada, že to vidíš. A kde je Bela? Vidno je hvězdy. Naozaj neluháš mi? To bývá. Keď se zatmí slunko, vystoupí hvězdy. A ktoré, Milo? Bela, toto je tesné. Tamto je Venuša, tamto Mars. Týmto smerom je Mars? Áno. Modrý? Nie. Mars je červený. A jaj, modrá hviezda. Milo, jaj, modrá hviezda. Mama. Spolu pozorovať. Spolu klamať. Spolu. Spolu. To by ťa našinec musel mať rád. No to by bol buchnutý. Rýtky. Kamoši by sa bavili. Počuli ste? Fajolo je námesačný. Hm? Papa. Chodí Rýtky s Belou po strechách a čaká na nové zatmenie.